Nasledujúca zastávka. Next stop. Aténska. Zastávka. Next stop. Belehradská. Next
Belehradská. Sofijská. Nasledujúca zastávka. Next stop. Pod Furčou. Furčou.
minúta zastávka. Next stop. Vo Výmuli. Zastávka je na znamenie. Request stop. Nasledujúca zastávka. Next stop. Priemyselná. Zastávka je na znamenie. Request stop. Nasledujúca zastávka. Next stop. Bosáková. Zastávka je na znamenie. Request stop. Nasledujúca zastávka. Next stop. Galackého. Bus station. Thank you.
Zastávka. Next stop. Námestie osloboditeľov.
Nasledujúca zastávka. Next stop. Krajský súd. County Court. Stredná odborná škola automobilová. Spoločenský pavilón. Zastávka s povinným nástupom prednými dverami. Vodič otvorí dvere na výstup až po ukončení nástupu prednými dverami.
zastávka. Next stop. Dopravný podnik mesta Košice. Zastávka s povinným nástupom prednými dverami. Stodolová. Zastávka s povinným nástupom prednými dverami. Vodič otvorí dvere na výstup až po ukončení nástupu prednými dverami. Luník 8. Zastávka s povinným nástupom prednými dverami.
Nasledujúca zastávka. Next stop. Obchodné centrum Optima.
cestujúci, prosíme vystúpte. Dovidenia. This is the terminus stop. All passengers.